Slovenskej Matici. Minulý rok bolo zaujímavé starobilé výročie, je to pomerne zabudnuté aj medzi Slovencami, aj medzi Slovákmi. Bolo 1400 rokov od samovej ríše 623. Tento kmeňový zväz v dávnych časoch zjednocoval aj kmene Slovencov, Slovákov, Moravanov, Čechov, aj Lužických Srbov. Je to zaujímavá zhoda, že toto výročie končí na trojku, podobne ako výročie Cyrila Metoda 863, 1864, 63, založenie Slovenskej Matice a Matice Slovenskej. Ďakujem Slovenskej Matici, že s takou vytrvalosťou sa stará o národnú svojbytnosť Slovencov, o vašu štátnosť. No to treba povedať, že máme podobné histórie. Aj Slovenská Matica, aj Matica Slovenská zažili vzostupy, aj svoje pády, historické rôznorodé križovatky. Spája nás mnoho podobného, napriek tomu, že žijeme relatívne v ďalekom geografickom rozhraní. Chceme poďakovať za to, že Slovenská Matica v Ljubljane je častým účastníkom Kongresu Matic slovanských národov už od roku 2007. Archív našej Matice Martine mi však prezradil, že máme bohatú korespondenciu, výmenu kníh a mnohých iných vedeckých súvislostí už od 19. storočia. Ja som si dovolil teda vytvoriť, alebo prostredníctvom našich kolegov faksimilie, ktoré potom ako odoznám. No a prajem malému, ale duchov veľkému slovenskému národu pod Alpami veľa úspechov v hospodárskych, ekonomických, politických súvislostiach Slovenskej Matici v Ljubljane, aby naďalej strážila svoj národ, lebo ako dobre vieme, žijeme v nepokojnej Európe a v nepokojnom svete. A dosiahnutie alebo udržanie našej štátnosti a našej kultúry je rovnako zložité, ako je vybojovanie v 19. alebo 20. storočí. Blahoželám Slovenskej Matici, nech je to ďalších 1000 rokov a dovolte mi mene výboru Matice Slovenskej odozdať pánovi predsedovi 160. jubileu zlatú cenu Matice Slovenskej pro Slovenskú Maticu v Ljubljane, vyobrazený Štefana Mojzesa, Karola Kuzmanyho, veľkých Slovákov aj Slavianofilov.